Ideme. Ešte tu. Ešte tu. Nezabudni, ešte. Z iného uhla. Poriadne. Ešte, ty kokos, to bola aká šupa. Čak. O, ty kokos, to ne, Marek už je. Čaj, čo? Pre dobro veci, ne? Jo. Vidíš fotky, že ty červený. Aký je červený. Čo je? Čo? Máme to prestalo z neho nahrávať? To prečo? A neviem. Keď tam nebudeme, neviem na to. Neviem, že to teraz nahráva, hej? Aj máme ešte 2 hodiny 50. Toto bol hlavný aktér, víš, tento bol vedľajší.